Táto svätá omša je slúžená vedľa múra, za ktorým stála šibenica. Ešte 3 hodiny, po tom, čo obysili, ešte 3 hodiny mu normálne srdco bylo. To je medzinárodný škandál a vražda. Kriste, zmiluj sa! Kriste, zmiluj sa! Pane, zmiluj sa! Pane, zmiluj sa! Keď zviazaného pána prezidenta odovzdával v Prahe do väzenia, vtedy posmešne zvolal: aj hľa, slovenský štát v okovách. Spravodlivý volal ja, pán ich vyslyšal a vyslobodil ich zo všetkých tiesní. Pán ma vyslobodil zo všetkej hrozy. Bratia a sestry, vedomosť o tom, to nie je výzva k pomste, ani výzva k nenávisti. Práve naopak. Je to výzva k modlitbe aj za našich nepriateľov, aj keď je to veľmi ťažké. Preto zvlášť v týchto dňoch vyprosujme si pod krížom silu, aby sme sa dokázali modliť spolu s Kristom: Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. Amen. Otče, urob svojich biskupov, kňazov a diakonov nadšenými hlásateľmi veľkonočného tajomstva. O Bože, uslyš nás! O Bože, vyslyš nás! Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Prosím ctiteľa pána prezidenta, aby nám predniesol svoju báseň, ktorou si na pána prezidenta spomenieme a venujeme mu aj potom tichú pietnú spomienku. Jeho strážnu bytosť vidím jasnú, veľkú, zrkadlica v duši národného celku. Dnes sa za neho modlím, vrúcne volám k Bohu: Pane, pomáhaj mu, udel milosť mnohú. Dnes len na neho myslím, nebu povďačný som, že môj národ zrástol s prezidentom Tisom. Monsignor doktor Jozef Tiso, prezident Slovenskej republiky, bol falošne obvinený z nacizmu a odsúdený na smrť sudcom štátneho súdu, ktorý prehlásil pred súdnym pojednávaním:
idem obesiť Tisu. Beneš povedal, musí vysieť. Všetci sudcovia boli luteráni. Tisu, katolického kňaza, odsúdili luteráni. A nám ďalším pokoleniam Slovákom neostáva nič iné, iba v duchu hesla za Boha, za národ, ísť cestou verný sebe svorne napred. Som veľmi rád, že terajší prezident aspoň v poslednom roku svojho úradu začína uznávať, že nebol a nikdy nebude prvý slovenským prezidentom a prosím pána Boha, aby nebol posledný. Zločinci sa vyhlasujú za hrdinov a skutoční martíri, ktorí dokázali obetovať za blaho národa i svoj život, sú označovaní za zločincov. Musíme sa hanbiť za to, že sa dištancujeme od prvého slovenského štátu. Nebojme sa, pravda je na našej strane. A ak je Pán Boh s nami, čoho sa budeme báť? Tak nech nám Pán Boh pomáha. Drás Mária, milosti plná s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaná je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pro za nás hriešných, teraz i hodinu smrti našej. Amen. Daj mu, Pane, a svetlo večenie mu svieti, neodpočíva v pokoji. Amen. Amen. Nie tak, pánovie, tak to nepôjdeme. Po nám chlebíš platiť na tej rodnej zeme. A čo len vo vlastným očami spatríme, to je všetko naše, to druh nechnú. To je ono. Kde na nás posledná. Takých Slovákov nechalo vidieť. My budeme platiť vo svojom domove. A keď za nám chce jesť, keď sme si ješť zdraví, úzraz vytnúť musí. Doba našej slávy, a tá doba slávy, čo skoro už príde, po Slovácku v jednu zástavu sa zíde. Starci, junáč, ženy i dievčatá skúmne. Dávajte nás ako obce za zábranu. Čo to kedy videl? Tak nás nechajte, tak nás nechajte, my nepôjdeme ľudí, tak nás pustíte. Čo to kedy videl, tak to nás obrázi. Nejde, Mari, Bohovi. Za naše peníze nám musíte podať. Za naše mozole. My sme na vás rojali. Ale kde to bude bez vás? My sme došli až od Žúra. Maďari tu boli, išli až pred. Áno, pred. Troška strieľajte do nás. Troška mohli vysielať parlamentu. Troška môžete strieľať, ak to bude pekne. Bože, poriadok. Nehnevajte sa na nich ľudia, dobre? Na nich nie, čo by na nich nie, len to ich sem poslal. Ale toto je hanba. Nech žije Mečiar! A náš Mečiar! Nech žije Mečiar! Poďte sem bližšie s tou kamerou. Žije, duch slovenský, bude žiť na veky. Roma zeklo, marne naše, proti nám sú steky. Roma peklo, marne naše, proti nám sú steky. Na Maďarov pošlite do parlamentu. Tam
netreba ochrana, na nich nemáme nič, volali, máme len dobré srdce a dobré slovo. Než a rúbaj do krve, nebude to poprvé, za mňa Slovak na Slovensku pánom nebude. Keď Maďari k nám prišli, ničoho nám nedali, len z nás peťavnice nám rozhadovali. My čo chvíľce nechceme, my vojovať budeme. Všechny verné Slovenky a Slováky pozvala na dnešek do Bratislavy Matice Slovenska, aby vyjádřili na ulicích svou lásku k rodné řeči a podpořili slovenské poslance na hlasování pro zákon o státním jazyku. Vzhledem k špatnému počasí a nebo celodennímu přenosu slovenské televize, ale před slovenský parlament přišlo jen několik stovek těch nejvěrnějších. Slovenská regie, naše medie, od rána pred slovenským parlamentom znajú posledné ľudia. Zastavili všetko, no, aj ten teploš, teploš, Mikloš. To není sa kvalitá. Čo, verejte ma. No, poriadok spravíme, nepotrebujeme ani Čechov, ani Maďarov. Čechov, my sme si doma. Slovákov a nerobia žiadne problémy. A tu je 5% Maďarov a robia nám problémy, jak živa. Hanba, že vojakov s opuškama pozorili na nás. Pozorite, my máme holé ruky. Doplaču nám ide, že vojakov pokrali na nás. Môže sa hamiť aj pán prezident. Čiže či je to prezident? To není náš prezident. Aby sme tu už nestali a neklačali na kolena, jak aj minule. Aby sme tu prosili za správa náš. V 90. roku na kolenách sme klačali a prosili, ruky zepali, že aby uzákonili slovenský jazyk. Uzákoniť štátny jazyk! Uzákoniť štátny jazyk! Uzákoniť štátny jazyk! Uzákoniť štátny jazyk! Ubači, aký máme my za našu reč, budeme bojovať, dokedy neumreme! Slovensko si nedáme, a Duraja predáme! Slovensko si nedáme, a Duraja predáme! He's the politician who increased our pensions, most of all the politicians. To je v poriadku, ale mali by ste to mať navrh, aby sme vás vedeli rozlišiť. Áno. Ani nie nás tu budujeme. Do Slobodnej Európy. Do Slovenskej republiky. Do Slovenskej republiky. No tak prečo ste nezariadili megafónami prenos parametri? Kovalovi prvé alfa a omega. Odkážte Gašparovičovi Ivanovi, aby okamžite zariadil prenos rozhlasový sem pre nás. A vidíte, vole! Maďari, zadumaj! Za pol hodinu bude spojenie cez toto vysielanie priamo znútra a budete počuť, o čo hovorí. No ja nedávam hlasovať, dobre? Stratia veca oni, stratia Slováci ho žijú. Zastavme ju, stratia veca oni, stratia Slováci ho žijú. Slovensko, naše hrdosťa tvrdo spalo. Slovensko, naše hrdosťa tvrdo spalo. Ale dnesky Rómum kutujú ho tomu, aby sa prebralo. Ale dnesky Rómum kutujú ho tomu, aby sa prebralo. Bravo!
Naša slovenská režie, pokiaľ naše verné srdce za náš národ bije. Žije, žije duch Slovenska, bude žiť na veky, hrob a peklo, márne naše, proti nám sú steky. My sa na vás z okna pozeráme a máme radosť, koľko vás tu je. Určite to dopadne v náš prospech. Ďakujem vám. Slovenské mamičky, I go a vzácní, milí hostia z celého Slovenska. Naozaj z celej našej vlasti, veď sú tu zástupcovia miest z 56 obcí a miest Slovenska. Do srdca vás vítam. Vašim veľkým popleskom privítali našich dnešných hostí a zároveň priateľov. Prichádzajú k nám práve teraz. Štátu, ktorý vznikol z túžby, nádeje, z trucu, zo zaťatosti ľudí, ktorí ho doslova hriali svojimi dlaňami, bránili, budovali každý deň pred všetkými prekážkami, ktoré nás čakali. Štátu, ktorému nikto neveril a ani ho veľmi nečakali a okrem nás ho ani mnohí nechceli. Štátu, ktorý je dneska našim domovom, našou istotou, našim zajtrajškom, šťastím našich detí. To všetko je Slovenská republika. Že Slováci sa so všetkými problémami tohoto času dokázali zo všetkých štátov Strednej a Východnej Európy vysporiadať najlepšie, najkultúrnejšie, najzrelejšie a život v tomto smere má najväčšie stabilné piliere. Hovoríme, že pre nás dnes znamená uznanie zvrchovanosti štátu a zvrchovanosti vlády a právo ľudu Slovenskej republiky vybrať si reprezentáciu sami
Nie v Bruseli, nie nátlakom, nie špekuláciou, nie mediálnymi hraňovami, nie vytváram nejaké situácie dvojakými hrami ako na jednej strane podlizovať sa občanom a na druhej štát proti vláde. Toto nie je zvrchovaná zjednotená Európa, ako si my predstavujeme. Tu musí mať domov každý. My máme úctu ku každému, ale tam, kde ide o naše právo, nepoznáme ani silných, ani mocných, poznáme naše právo a hájime si ho tak, ako ho statočne a čestne vieme oproti terajšej tzv. Tej onej koalícii, ktorý len čo na nich nedodupne, už pustia do gati. A chcú nám nahovoriť všetkým na Slovensku, že naša budúcnosť je v pustaní do gati. Že čím viacej pustíme, tým to bude krajšie. To nie je budúcnosť Slovenska. Takto Slováci nikdy nežili a nemôžu žiť. Takto sa nespravujú zvrchované národy a ľudia, ktorí sú pánmi vo svojich krajinách. Tak bojujú za nebokráciu. Keď sa ich opýtate, čo to je, tak hovoríme, no keď budeme mať my funkcie a plné pupky, to nie je demokracia. Ďalej hovoríme, no a čo chcete urobiť? Zrušíme privatizáciu. No a čo bude všetko štátne? Nie, budú privatizovať naši. A vrajím, a kto sú to tí vaši? No my. Zrušíme všetko, čo porobila Mečiarová vláda. Zavrme Mečiara. No dobre, tak poďme teraz bojovať o to, že odstraníte Mečiara. Čo sa stane? Budú sliepky znášať husacie vajcia dvakrát za deň, za to, že ja nebudem. Povedzme, ako zmeníme krajinu k lepšiemu. Povedzme, ako bude život vyzerať k lepšiemu. Povedzme, kde Slovensko príde a vyspeje. A s tým poďme medzi ľuďmi a hovoríme, toto vám ľudia chceme dať. Toto je naše presvedčenie, náš názor, toto vieme urobiť. Ak chcete, berte nás. Sme hnutím, ktoré mení štát, tvorí štát, mení štát, chce lepšiu spoločnosť. Samozrejme, že máme záujem vystupovať a jediné hnutie na demokratické Slovensko bere na seba zodpovednosť a ťarchu boje proti kriminalite. Áno, bereme to vážne, mimoriadne vážne, robíme na tom, nechválime sa. Aj veľa vecí sa podarilo, veľa vecí sa nepodarí, veľa vecí ešte bude v krátkom čase známych, ale robíme to len my, tí ostatní na to len kecajú. Čiže to je taká jedna otázka, či možno v parlamente znásilniť ženu. Že odpoveď nemôžete, opozícia by vám do toho kecala. Keď už všeobecne uznávajú u nás ženy za najkrajšie na svete a vy ste najkrajšie na svete, počítame s tým, že vývoj Slovenska bude mať ďalej rastúcu tendenciu, prijímame velikánsky program pre Slovensku republiku, nazývam to velikánsky program, ktorý začína budúcim rokom a podľa ktorého by sa Slovensko do roku 2002, by sme v počte študujúcich ľudí mali byť na 5. mieste vo svete. A nakoniec, keď tak rozmýšľam od sebe, nemyslím tak ako o osobe, ale o hnutí za demokratické Slovensko. Že aj keby sme mali všetky tie chyby, ktoré nám hovoria, aj keby sme ozaj boli najhorší z toho, čo nám hovoria, tak ešte furt sme lepší ako tí za nami. Ide KDH a hovorí proti Mečiarovi, proti Mečiarovi. Prichádza ich spojenec, kúkam, Demokratická únia a hovorí proti Mečiarovi, proti Mečiarovi. To je ťažké aj vám to počúvať, a to je ťažšie aj mne, lebo viem, že ide o mňa, že si prostriedky vyberať nebudú. A ja tak ako si som na to narastený, že viete, ako my sa za Slováci vravíme, že hej, tedy sa mi tedy srdce rozveselí, keď mi môj kamarát, ponad hlavu strelí. Ktože to chce strašiť? Len aby sme pod nich dobre nefúkli. Tak najprv zistili, že som blázon, potom keď im to v parlamente neprešlo, že som blázon, tak zistili, že som chorý aspoň na mozog. Keď ani to nevychádza, tak zase zistím potom, že mám, ak sa to volá, epilepsiu. Potom, keď ani epilepsia nevychádza, tak zase zistím Korda znovu, že mám cukrovku, ale neviem, čo mi lízal, keď zistím, že mám cukrovku. V tejto súvislosti sa vám pýtate na moje rodinné vzťahy, ako vyzerajú v súvislosti s tým, že sa neteľ vydala a jej manžel je Moravák. Dievča zostalo slovenská občianka, volá sa naďalej Mečiarová, jej deti sa budú volať Mečiarové a chce, aby jej prvé dieťa sa volalo Vlado.
Ja som počul, že bude teraz v Čechách nová bankovka. Že na prednej strane bude Vašek s Dášou v posteli a na zadnej strane Klaus Korunov v predeli. Že Dáša Havlová spala v posteli, v tom príde ku nej hlavnej strážny, hovorí: Dášenko, ja sú tvoj anjel strážny, poď se kouknúť, jaká je Praha krásna. A Dášenka vstala z posteli, vystrela ruky a pozerá na Prahu, aká je krásna. Anjel strážny hovorí: Dášenko, otevři okny a kloukni, jak je ten vzduch deský. Dášenka otvorila a studený vietr na ne fúka. A vtedy anjel strážny hovorí: Dášo, skoč, skoč, Dášenko, skoč. A Dášenka skočila, zabila sa. Anjel strážny sa vrátil do neba a svätý Peter hovorí: Olga Havlová, prvá prechádzka, už taký brúser. Yeah.